with the persons who were to throw stones and the woman who was caught in adultery. Vidíme, ako túto ženu chcú ukameňovať a ako on hovorí k ním. Takže vidíme tu, ako on hovorí k tým, ktorí ju chcú ukameňovať a ako hovorí k nej. On one side, he was stern, serious with those who were going to throw the stones. Na jednej strane naozaj vidíme ten seriózny postoj k tým, ktorí ju chcú ukameňovať. On the other hand, he was gentle with the woman. A na druhej strane bol veľmi jemný k tejto žene. But not just tender. Ale nebol iba jemný. Woman, I do not condemn you. Žena, neodsudzujem ťa. But go and sin no more. A choď a už viac nehreš. So Jesus was serious. Čiže Ježiš bol veľmi vážny, bol seriózny. Jesus was not just having compassion. Ježiš nemal iba nejaký ľahký súcit. Jesus here was combining the two things together. Ježiš tu spája dve veci spolu. Many times we do not speak when we have to speak because we are weak. Veľakrát nepovieme veci, pretože sme slabí. We do not correct because we are weak. Veľakrát nenapomenieme, pretože sme slabí. We do not take position and we do not take decisions because we are weak. Veľakrát nepreberieme úlohy, pretože sme slabí. And weakness is not gentleness. A slabosť nie je jemnosť. And weakness is not compassion. A slabosť nie je súcit. Trying to not to hurt a person, trying just to cover it, that is weakness, sentimentalism. Keď sa pokúšame iba niečo tak prekryť, zakryť, tak je to naozaj iba taká sentimentalita. But on the other hand, saying something bluntly without caring the way you are saying it, ale zase na druhej strane, keď chceme niečo povedať iba tak hrubo, bez akékoľvek citlivosti, trying to be rough just because you say, oh, what I am saying is true, povedať niečo také tvrdé, pretože keď to hovorím, je to pravda. that is lacking gentleness. To je iba taká, je to vlastne stav, kedy nám chýba táto miernosť. I think that Saint Paul expresses this very beautiful in the letter to the Ephesians. Myslím si, že svätý Pavol veľmi pekne toto vyjadril v liste Efezanom. When he says, he gives us a golden rule. Keď nám povedal a dal nám tým veľký cieľ, zlaté pravidlo. Truth in love. Pravda v láske. And I think that this word, truth in love, can combine all the character of Jesus. A myslím si, že táto veta, pravda v láske, môže spájať celý Ježišov charakter. The lion and the lamb. Čiže toho leva a toho baránka. Not just Jesus holding the lamb in his hands. Nie, Ježiš nedrží vo svojom náručí iba baránka. But with Jesus holding the lamb, I have also Jesus who is casting out the sellers from the temple. Čiže Ježiš nie je iba tým dobrým pastierom, ktorý nachádza ovečku, ale je aj tým, ktorý vyháňa farizejov z chrámu. One with the Jesus cuddling the little children, I have the Jesus reproaching the Pharisees. Na jednej strane objíma deti, na druhej strane napomína farizejov. Now, truth. And I must never be ashamed in putting truth in front
of all. Pravda. Nesmieme byť nikdy sa nesmieme hanbiť povedať pravdu pred všetkými. Look at the Pope. Pozrime sa na nášho pápeža. When he was in a Muslim country, keď bol v moslimských krajinách, when he was in America, keď bol v Amerike, wherever he was, he spoke about abortion. Kdekoľvek na svete bol, tam rozprával o potratoch. He spoke about Jesus. Rozprával o Ježišovi. Because that is strength. Pretože to je tá sila. Putting truth in front. Predložiť tú pravdu pred oči. But putting it with love. Ale treba ju predložiť s láskou. And this is very important. A toto je naozaj dôležité. If I put truth without love, ak ja predložím pravdu bez lásky, that means that I am lacking the fruit of the Spirit, that is gentleness. To znamená, že mne chýba v mojom charaktere práve táto jemnosť. If I put love without truth, ak ja predložím iba lásku bez pravdy, that is timidity. To je iba taká bojazlivosť. That is weakness. To je slabosť. Look, for example, at Martin Luther King. Pozrime sa napríklad na Martina Luthera Kinga. The person who in America protested against the apartheid, against the black people. Ktorý v Amerike protestoval proti apartheidu, teda proti prenasledovaniu černochov. He was a strong man. Bol naozaj silným mužom. He didn't have any fear of moving all America to be sensibilized about the problem. A on sa nebál tej reakcie Ameriky, že nie je dostatočne citlivý na tento problém. But on the other hand, ale na druhej strane he did it with gentleness. Urobil to bez tej jemnosti. Without violence. Without violence. Bez násilia. We can find also this combination in Mahatma Gandhi. Tiež celú túto kombináciu môžeme nájsť v ďalšom mužovi v Gandhim. Who fights for the independence of India. Ktorý bojoval za nezávislosť Indie. We have a strong man. Bol silným mužom. Who didn't have any fear. Ktorý nemal žiaden strach. In moving all India. Z reakcie Indie. To cry for its rights. Vykričať práva. Aby kričal za svoje práva. But he was gentle. Ale bol mierny. He didn't want blood. On nechcel krv. So we have this combination, and that is gentleness. Čiže mal tú kombináciu a toto je miernosť. I think we can find this in the allegory, in the symbolism of Jesus. A tiež to môžeme nájsť v alegórii, ktorú nám dal Ježiš. Tough as a serpent, tender as a dove. Buďte jemní ako holubice a ostražití ako hadi. So being strong and being tender, the combination of these two brings gentleness. Čiže byť silný a na druhej strane byť jemný, táto kombinácia týchto dvoch vecí nám ukazuje miernosť. Well, I think that we have this beautiful parable, we can call it the parable coming from the Greek Aesop. You have it also, I am for sure, these parables of the sun and the wind. Poznám jednu veľmi krásne podobenstvo
ktoré pochádza z jednej gréckej bajky, pravdepodobne ju poznáte, Ezopové bajky, a je to o vetre a slnku. When once the wind and the sun were competing together to see who is the one who could make a plowman take off his coat. Keď slnko a vietor súťažili, kto z nich vyhrá v tejto súťaži, aby donútili niekoho vyzlieť si kabát. And the wind began to blow very strongly. A vietor začal fúkať veľmi silno. To make the plowman take off the coat. A snažil sa teda porozopínať. But the plowman tried to tie it more to himself. Ale oráč, takže ten oráč, oni sa pokúšali vlastne toho oráča porozopínať. A ten oráč, keď fúkal ten vietor, tak sa ešte viacej zahalil. Then it was the turn of the sun. A potom začalo slnko. Now the sun didn't use any strength. A slnko nepoužilo žiadnu silu. But just it gave warmth. Ale iba dávalo svoje teplo. And bit by bit he began the plowman to unbutton his coat and he took it off. A postupne za krátku chvíľu tento oráč si začal odopínať gombiky na svojom kabáte. Well, the moral of the fable is very clear. A teda posolstvo z tejto bajky je veľmi jasné. In many situations, vo mnohých situáciách gentleness is strength. Jemnosť je sila. So gentleness is not weakness. Jemnosť, miernosť nie je slabosť. But gentleness is strength. Ale miernosť je sila. And this is the fruit of the Spirit in us. A toto je ovocie Ducha Svätého v nás. The Spirit that will give me the power so that although I remain strong, nonetheless I am strong through gentleness. Miernosť, ktorú mi dáva Duch Svätý na to, aby som bol silný v tejto miernosti. A humble man is not a weak man. Pokorný muž nie je slabý muž. But a humble man is a strong man. Ale pokorný človek je silný človek. It is the strength given to us by the Holy Spirit. Je to tá sila, ktorú nám dáva Duch Svätý. So let us God that He continues to give us these virtues in our lives. Tak dovolme teraz Bohu, aby pokračoval v tom dávaní nám ovocie Ducha Svätého. Peace. Pokoj. Joy. Radosť. Patience. Jemnosť. Kindness. Láskavosť. Gentleness. Miernosť. Love. Láska. Self-control. Zdržanlivosť. Faithfulness. Vernosť. My Lord, fill me with your gifts. Môj Pane, naplň ma s tvojimi darmi. Fill me, my Lord, with your fruit. Naplň ma svojim ovocím, môj Pane. Fill me, my Lord, with goodness. Naplň ma, môj Pane, dobrotou, So that I could become holy. aby som sa mohol stať svätým, So that I could become good in you. aby som mohol byť dobrý v Tebe. And when, my Lord, I realize that I cannot make it by myself, A môj Pane, ja si tak uvedomujem, že to nemôžem urobiť sám. fill me, my Lord. Naplň ma, môj Pane. Fill me with wisdom.
Naplň ma múdrosťou. Fill me with understanding. Naplň ma poznaním. Fill me with counsel. Naplň ma radou. Fill me with knowledge. Naplň ma poznaním. Fill me, my Lord, with fortitude. Naplň ma silou. Fill me with the fear of God. Naplň ma svojou bázňou pred Tebou. And above all, my Lord, fill me with piety. A zo všetkého najviac naplň ma nábožnosťou. Fill me with intimacy with you. Naplň ma tým dôverným vzťahom s Tebou. So that through this intimacy, Aby som skrze tento dôverný vzťah, I could grow in love. aby som mohol rásť v láske. My Lord, Môj Pane, I open my heart for you, otváram svoje srdce pre Teba, so that you could work in me aby si mohol robiť vo mne, čo chceš, your own way. správnym spôsobom. Amen. Amen. You know, the fact. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Matúša. Peter pristúpil k Ježišovi a povedal mu: Pane, koľko ráz mám odpustiť svojmu bratovi, keď sa prehreší proti mne? Azda 7 ráz. Ježiš mu odpovedal: Hovorím ti, nie 7 ráz, ale 77 ráz. S nebeským kráľovstvom je to tak, ako keď sa kráľ rozhodne vyúčtovať so svojimi sluhami. Keď začal účtovať, priviedli mu sluhu, ktorý mu bol dlžen 10 000 talentov. A pretože mu ich nemohol vrátiť, rozkázal pán predať jeho ženu aj deti a všetko, čo mal, a tak dlh nahradiť. Vtedy mu sluha padol k nohám a na kolenách ho prosil: Maj so mnou strpenie a všetko ti vrátim. A pán sa zľutoval nad oným sluhom, prepustil ho na slobodu a odpustil mu aj dlžobu. No len čo tento sluha vyšiel, stretol sa so svojím spolusluhom, ktorý mu dlhoval 100 denárov. Chytil ho pod krk a kričal: Vráť mi, čo si mi dlžen. Jeho spolusluha mu padol k nohám a na kolenách ho prosil: Maj so mnou strpenie a všetko ti vrátim. On však nechcel, ale šiel a vrhol ho do žalára, kým dlh nezaplatí. Keď jeho spolusluhovia videli, čo sa stalo, veľmi sa zarmútili. Šli k svojmu pánovi a rozpovedali mu, čo sa stalo. A tak si ho pán predvolal a povedal mu: Ničomný sluha, všetok dlh som ti odpustil, pretože si ma prosil. Nemal si sa teda aj ty zľutovať nad svojim spolusluhom, ako som sa ja zľutoval nad tebou. A rozhnevaný pán ho vydal mučiteľom, kým nezaplatí celý dlh. Tak aj môj nebeský Otec urobí vám, ak neodpustíte zo srdca svojmu bratovi. Keď Ježiš skončil tieto reči, odišiel z Galilei a šiel do judského kraja za Jordánom. Počuli sme slovo Pánovo. Speaking about forgiveness in the Roman culture, keď sa hovorilo o odpustení v kultúre Rimanov, it was not something that could sound well into the ears. neznelo to tak dobre v ušiach. Because the Romans were not accustomed to this language. Pretože oni neboli privyknutí na taký jazyk, na tento jazyk. They had the Roman law, Mali rímske právo and the Roman law speaks only about justice, but not about forgiveness. a rímske právo hovorí iba o spravodlivosti, ale nie o nejakom odpúšťaní. And although the prophets were speaking often about forgiveness to the Jews, A keď proroci často rozprávali o odpustení Židom, but also the Jews were still not trained in forgiving. tak takisto aj tí Židia neboli ako keby tak natrenovaní, alebo neboli zvyknutí v tom, pre to odpúšťanie. They prefer to stand but by what Moses rather used to tell them. Takže uprednostňovali ako ten zákon, ktorý im dal Mojžiš. Tooth for tooth, eye for eye. Zub za zub, oko za oko. And precisely Moses used to give them this so that they could at least be trained for justice. A Mojžiš ich týmto spôsobom
cvičil aspoň pre spravodlivosť. So when Jesus was speaking now frequently about love and forgiveness, A Ježiš častokrát spomína lásku a odpustenie. people began to be a bit confused. Čiže keď Ježiš spomína tú lásku a odpustenie, tak ľudia sú takí v tom zmetení. And Peter asked Jesus, well, my Lord, how many times we must forgive? A tak Peter prichádza k Ježišovi a pýta sa, koľkokrát mám odpustiť? 7 times? 7-krát? Well, also Peter here was very generous. Aj v tomto prípade Peter bol taký štedrý v tom odpúšťaní, v tej Because- sedmičke. Because forgiving a person who is repeating for 7 times something, and for 7 times you forgive, it is already a big act of generosity. Pretože odpustiť nejakej osobe, ktorá 7-krát opakuje tú istú chybu, to je taká veľká štedrosť. But Jesus answers, no, Peter, it's not enough. Ale Ježiš odpoveda Petrovi, nie Peter, to nestačí. But 70 times for 7. Ale 77 krát. Oh, now that is a bit too much. Tak to je trošku veľa. I don't think that you must take it literally, Ako nemáme to brať nejak tak presne, doslovne, tých 77. but if we had to take it literally, Ale ak by sme to mali zobrať doslovne, Jesus is saying you must forgive the same thing to a person at least for 190 times. tak to by znamenalo odpustiť tú istú vec po 100 a 490 krát. But not only that, A nie iba to. still it is not enough. To ešte stále nie je dosť. Because the number 7 is the number of infinity in the Bible. Pretože číslo 7 je číslo nekonečnosti v Biblii. So Jesus is saying there is no number, Peter. You must continue always to forgive. A preto vlastne týmito slovami Ježiš Petrovi chce povedať, že neexistuje nejaký počet, nejaké číslo, koľkokrát odpustiť, ale neustále, stále odpúšťať. And what is the basis for this law of love? Čo je tým základom zákona lásky? The basis is because in this way God is forgiving you. A tým základom je to, alebo príkladom, že takýmto spôsobom Boh odpúšťa tebe. And the parable is precisely showing me this. A to podobenstvo, ktoré sme čítali, vlastne ukazuje na to. If the Father is forgiving me so many times, Ak mne Otec odpúšťa tak veľakrát, why should I not forgive others? prečo by som ja nemal druhému odpustiť? As the Father is forgiving your debt, Ak Otec odpúšťa tebe tvoj dlh, why don't you want to forgive the debt that your brother has against you? prečo ty nechceš odpustiť dlh, ktorý má tvoj brat voči tebe? Because the way you forgive others, it's the way that God forgives you. Pretože spôsob, akým odpúšťaš ty svojmu bratovi, je spôsobom, akým Otec odpúšťa tebe. We say it continuously during the Our Father. Stále to opakujeme v modlitbe Otče náš. Forgive me as I forgive my brothers. Odpusť mi tak, ako ja odpúšťam svojim bratom. Now why Jesus is insisting on forgiving? Prečo sa Ježiš tak upriamuje na toto odpustenie? Trvá na tom. For a very simple reason. Je to jednoduché. Prečo? We already said that love is the soil, the fertile soil for all the gifts and fruit of the Spirit. Už sme hovorili o tom, že láska je tou úrodnou pôdou pre všetky dary Ducha Svätého. So if there is no love, the fruit cannot grow. Tak ak nemáme lásku, tak to ovocie nemôže rásť. The fruit cannot find a fertile soil to grow.
tak ovocie nemôže nájsť tú živnú pôdu, aby mohlo rásť. Love and forgiveness go together. A láska a odpustenie, oni sú tak navzájom spojené. I cannot love and at the same time not forgiving some people in my life. Nemôžem milovať a zároveň neodpustiť niekomu vo svojom živote. Because every lack of forgiveness is a corner in dark in my heart. Pretože každé neodpustenie v živote vytvára takú temnotu, také temné miesto v mojom srdci. So every corner in dark in my heart is diminishing the potentiality of loving. A každý ten taký tmavý kút v mojom srdci, tak ako keby potláča potrebu milovať. Potenciál milovať. More I am opening in loving and forgiving, čím viac sa otvorím na lásku a odpustenie, more I am giving the chance to the Holy Spirit to grow in me. Tým viac púšťam Ducha Svätého, alebo otváram sa Duchu Svätému, aby mohol vo mne rásť. So this is why Jesus continuously is insisting in forgiving. Preto Ježiš tak trvá na odpustení. Because in forgiving I am growing in love. Pretože v tomto odpúšťaní ja takisto rastiem v láske. Now during this seminar we are here to ask God to increase in us the gifts and the fruit. A počas tohto seminára prosíme Boha, aby v nás umocňoval a dával vzrast darom a ovociu darov. And for sure we get always a bit enthusiastic when we speak about these gifts and this fruit of the Spirit in us. Keď hovoríme o daroch a o ovoci Ducha Svätého, tak je v nás taký entuziazmus. It is the character of the Christian. Je to také charakteristické pre kresťana. And we all want to grow in this character. A všetci chceme rásť v tejto charakteristike. But how can I grow in this character if I am blocking the Spirit to do it? Ale ako môžem rásť v tomto, ak nedovolím Duchu Svätému, aby to robil vo mne? The Spirit can be only free if he finds love in my heart. A Duch Svätý môže pôsobiť, je slobodný pôsobiť iba vtedy, ak nájde lásku v mojom srdci. If I let the Spirit swim in a calm sea. Ak dovolím Duchu Svätému, aby prechádzal cez také pokojné miesto, more, pokojnú vodu. If in my heart there are resentments. Ak moje srdce nie je zatrpknuté, ak je zatrpknuté, if in my heart there is bitterness. Ak v mojom srdci je trpkosť, if in my heart there is aggressiveness. Ak v mojom srdci je taká agresivita, if in my heart there is hatred. Ak v mojom srdci je nenávisť, then the Spirit is there but swimming in rough sea. Tak Duch Svätý je vo mne, ale akoby prechádza cez búrku. The Spirit is there but in darkness. Duch je tam, ale v temnote, v tme. But if my heart is pure, ale ak moje srdce je čisté, if my heart is loving, ak moje srdce je milujúce, loving everybody, milujúce každého, without any blockage, bez nejakých zábran, then the Spirit is free. Vtedy je Duch Svätý, má možnosť, môže konať vo mne. Then the Spirit is finding no obstacles in growing in me through His gifts and through the fruit. Vtedy Duch Svätý nemá žiadne prekážky, aby rastol vo mne, aby mi dával dary a aby tieto dary boli vo mne. But I'm sure that all of us, in a way or in another, we find people that need our forgiveness. Každý z nás vo svojom živote má ľudí, ktorým potrebuje odpustiť. We all find in our lives people that are crying for our forgiveness. V našom živote sú ľudia, ktorí volajú o odpustenie, po odpustení. Don't try to put these
needs under the carpet. Neschovávajme tento krík o odpustenie ako keby pod koberec, ako nezakrývajme ho čímsi. And if really the Lord is asking you to forgive, Boh ťa žiada, aby si odpustil. ask Him to give you all the power to do it. Pros ho, aby ti dal silu, aby si to mohol urobiť. You cannot do it by yourself, A neurobíš to sám zo seba, but you can about the gifts of the Spirit. Preto hovoríme o daroch ducha. Precisely because we want to let the Spirit be free in our life to work my holiness. Pretože chceme, aby Duch Svätý mohol vo mne konať a aby ma mohol urobiť svätým. Now holiness means coming nearer to God. Svetosť znamená prichádzať bližšie k Bohu. Holiness means becoming more intimate with Him. Svetosť znamená prichádzať do intimnejšieho, takého lepšieho vzťahu s ním. And intimacy means becoming more love. A tá intimita, ten hlbší vzťah znamená byť viac milovaný. Because we were created up to His image. Pretože sme boli stvorení na jeho obraz. And He is love. A on je láska. So more we resemble God in love, more we are holy. Preto čím viac sa podobáme Bohu, ktorý je láska, tým viac sme svätí. Let us just concentrate a bit. Sústredíme sa teraz. Let us just reflect on the Spirit that is in us, crying, Abba, Father. Sústredíme sa teraz, rozmýšľajme o duchu, ktorý je v nás a volá Abba, Otče. The Spirit that is living in me. Duch, ktorý žije vo mne. The Spirit that wants to be freer. Duch, ktorý chce byť slobodný. To work with me, my holiness. Chce ma privázať ku svetosti. To work with me, my intimacy with God. Chce ma privádzať k hlbšiemu vzťahu s Bohom. Come, Holy Spirit. Pri Duchu Svätý. Come in me. Príď ku mne. You are already there, Ty si už vo mne, but blocked many, many times ale častokrát ti nedávam príležitosť, by my foolishness. pretože som hlúpy. Blocked, my Lord, by my lack of love. Častokrát ti robím prekážku, pretože mám nedostatok lásky. Blocked, my Lord, by my unforgiveness. Častokrát ťa blokujem, pretože nedokážem odpustiť. Come, Holy Spirit. Pri Duchu Svätý. Come in me Príď ku mne. and give me wisdom. Daj mi dar múdrosti. Make me taste you, my Lord. Dovoľ mi zakúsiť ťa. Many times I do not know you with my heart. Častokrát ťa nepoznám, keď si v mojom srdci. Yes, I know you with my mind, but not with my heart. Áno, dokážem ťa rozlíšiť svojou mysľou, ale nepociťujem ťa vo svojom srdci. Give me, my Lord, the experience of you. Daj mi, Pane, skúsenosť s Tebou. Make me taste you, my Lord. Dovoľ mi zakúsiť ťa, Pane. Fill me, my Lord, with understanding. Naplň ma porozumením. Enlighten me. Osvieť ma. Enlighten me, my Lord, about truths that never really entered into my life. Osvieť ma, Pane, pravdou, ktorá nikdy nevstúpila do môjho srdca. Enlighten me, my Lord, with the truth of forgiving and loving. Osvieť ma, Pane, tou pravdou z odpustenia a milovania. Enlighten me, my Lord, in my doubts, Osvieť ma, Pane, v mojich pochybnostiach, in my lack of faith. v tom, že mi chýba viera. Give me, my Lord, the gift of counsel. Pane, daj mi dar rady. And my Lord, give me the discernment so that I could discern what you want from me. Daj mi dar rozlíšenia, aby som dokázal rozlíšiť, čo odo mňa chceš.
so that I could see, my Lord, what is your will in the present moment for me. Aby som videl, čo je tvoja vôľa pre mňa v tomto čase. You know that I want to do what you want. Ty vieš, že chcem konať tak, ako chceš ty. But I found it so difficult, my Lord, to know really what you want. Ale je to tak ťažké skutočne poznať, čo chceš ty. Give me, my Lord, the gift of knowledge. Pane, daj mi dar poznania. And make me see your reflection in everything. A dovoľ mi poznať teba vo všetkom. Make me see your reflection in all people around me. Pomôž mi nachádzať ťa v ľuďoch okolo mňa. In all circumstances. V každej situácii. In every situation I find myself in. A v každej situácii, v ktorej sa nachádzam. Give me, my Lord, the gift of fortitude. Pane, daj mi dar vytrvalosti, napredovania. Many times, my Lord, I am weak, too weak. Častokrát som slabý, veľmi slabý, Pane. Many times, my Lord, I do not have the strength to do your will. Častokrát nemám silu, aby som konal podľa tvojej vôle. I want, but I cannot. Chcem, ale nemôžem. But through you I can make it. Ale skrze teba mám tú silu. So give me, my Lord, the gift of fortitude. Preto, Pane, daj mi dar sily. My Lord, give me the gift of the fear of God. Pane, daj mi dar bázne pred tebou. Make me, my Lord, really be careful not to lose you. Daj mi dar, aby som sa staral o to nestratiť ťa. That, my Lord, filial fear that I could displease you, offend you. Daj mi taký zdravý strach z toho, že by som ťa mohol zradiť, sklamať, uraziť. Make me not take familiarity with you. Daj, aby som nebol rodinkársky s tebou. Yes, my Lord, I want to be a spontaneous child, but not familiarity. Áno, chcem byť takým spontánnym dieťaťom. My Lord, give me piety. Pane, daj mi nábožnosť. Increase my intimacy with you. Prehlb môj vzťah s tebou. Increase, my Lord, my prayerful life. Prehlb môj život modlitby. My Lord Jesus, môj Pane, instill in me joy. Upevni vo mne radosť. The joy of doing your will, of obeying you. Splnenia tvojej vôle a z poslušnosti tebe. Instill in me peace. Upevni vo mne pokoj. And my Lord, make me an instrument of your peace. Urob ma nástrojom tvojho pokoja. Wherever I am. Kdekoľvek som. And may, my Lord, my presence, wherever I am, bring peace to those around me. Dovol, aby som tam, kde prichádzam, mohol priniesť pokoj. My Lord, I ask you to instill in me kindness. Pane, vlož do mňa jemnosť. Make me be kind to every person. Dovol, aby som bol jemný k ľuďom. So that, my Lord, in me others could see your kindness. Aby druhí vo mne videli tvoju jemnosť. Give me, my Lord, goodness. Pane, daj mi dobrotu. My Lord, help me so that I could grow in holiness. Pane, pomôž mi, aby som dokázal rásť vo svetosti. Give me patience, my Lord. Daj mi trpezlivosť, Pane. Especially, my Lord, teach me to wait on you. A tak nauč ma čakať na teba predovšetkým. Help me, my Lord, to have patience with myself. Dovol mi, aby som mal trpezlivosť sám so sebou. Because many times, my Lord, I am not patient. I cannot wait on myself. Pretože častokrát som netrpezlivý a nedokážem čakať na seba. And the compassion, my Lord, to suffer with others. A daj mi súcit, aby som dokázal s utrpením druhých. My Lord, fill me with gentleness. Pane, naplň ma miernosťou.
Make me strong and at the same time humble and meek. Urob ma silným a takisto pokorným. Help me, my Lord, so that I could be faithful. Pomôž mi, Pane, aby som dokázal byť verný. Fill me with faithfulness. Naplň ma vernosťou. So that I could be a man, a woman of word. Aby som dokázal byť mužom, dokázala byť ženou, čo dodrží slovom. Give me, my Lord, self-control. Pane, daj mi seba kontrolu. So that, my Lord, I could really control all that is against you in my life. Aby som dokázal kontrolovať to, čo je proti Tebe v mojom živote. Come, Holy Spirit, Pri Duchu Svätý. and instill in me love. A vlož do mňa lásku. Love, my Lord, that could cover all. Lásku, ktorá dokáže pokryť to všetko. Love, my Lord, that will bring me nearer and nearer to you. Lásku, ktorá ma privedie bližšie a bližšie k Tebe. My Lord Jesus, Môj Pane Ježišu, may my life be fertile soil where your Spirit could work. dovoľ, aby môj život bol úrodnou pôdou, aby Tvoj duch mohol vo mne žiť. Where the Spirit could work the masterpiece that Kde, you made when you created me. kde Tvoj duch svätý môže vo mne vytvoriť majstrovské dielo. I want to be your abode, my Lord. The place where you are abiding. A chcem byť miestom, kde Ty prebývaš. My Lord Jesus, Môj Pane Ježišu, don't let me block more the Spirit that you sent in me. dovoľ mi, aby som viac nerobil prekážky duchu, ktorého mi zosieláš. But help me, my Lord, Pomôž mi, Pane, to let the Spirit dovoľ duchu swim in the ocean of love. plávať v oceáne lásky. And may my heart become an ocean of love. Urob moje srdce oceánom lásky. Thank you, my Lord. Ďakujem Ti, Pane. Amen. Amen. Všetky naše denné činy príjmi, Bože, v blanky civy, a keď spánok oči skáli, nech ťa náš sen vrúcne chváli. Oddiaľ nočné nepohody, zažeň ruku, ktorá škodí, maj nás v láske na starosti, Bože dobrý, odpusť zlosti. Anielom, čo ľudí chránia, prikáž tu stáť do svítania, aby sme jak stromov listy pod oblohou spali istý. Bože veľký, Bože mocný, buď nám všade nápomocný, bez Teba nám sila hasne, buď pri nás o svetlo jasné, bez Teba nám sila hasne, buď pri nás o svetlo jasné.